Toto je dóza. Áno, jedna z tých dóz, ktorú ti dala tvoja mama. S jedlom a s nádejou, že ju donesieš naspäť. Áno, a ty si znova zabudol. A preto je tu Marta z Popradu. Aj Marta je mama. Aj Marta vie, aký je to pocit, keď sa jej nevrátia dózy. A preto ich teraz vykupuje, aby ich mohla poslať naspäť tvojej mame. Tvoja mama chce naspäť svoju dózu. Vykupujem dózy, misky, obedáriky. Ale Marta vie, že ty aj tak znova zabudneš. Aj so stratenými vrchnáčikmi. Preto ti prináša šalát v dóze, ktorú nemusíš vrátiť. Jej šalát je totiž v konzerve. V konzerve, ktorá neobsahuje konzervanty. Lebo mama by nikdy nedovolila, aby si jedol konzervanty. Pošli po Marte dózu naspäť svojej mame. Nech je šťastná. Vykupujem okrúhle, aj hranaté, umyté, aj neumyté. A zatiaľ vyskúšaj tento chutný šalát. Neuveríš, aký je dobrý.